nikto nezastaví Trent Patrick. Vynikajúci obranný blok. Nie je núdza. Dnes je to okrem iného aj konfrontácia dvoch chorvátskych trénerov, Eliup, Patrick. Potom od tej druhej štvrtiny vyrovnanú partiu. S Pievicou, ale jednoducho tá prvá tiež set. Výborné ruky od Trenta Patricka. Tomu už nič nezabránilo. Cousins. Patrick. Strela za 2 body, no a tá padla do koša. Každý získa tú loptu, Isaac Cousins bojuje a našiel Majačáka, ktorý rýchlo posúva na Patricka a ten smečuje. Patrick going to the face-up game. Spins, beautiful footwork. Carruthers na Cousinsa pod košom, Patrick. Rozdiel 4 bodov. Dietrich Drajs opäť proti. Krásny blok od Patricka. Stevensonovi lopta. Na chvíľku vypadla. Tomáš Mrvíš zatiaľ výborne. Teraz mu Stevenson však už... Patrick! Patrick, to je hráč, ktorý vie vystreliť za 3. A dá... Stevenson. Kan môže si pomôcť slabou stranou. A Inter sa nikam ponáhľať nemusí. Patrick, ten sa tlačí cez Rákaja. No, podarilo sa mu aj bodom. Carruthers. Krásna akcia, 32 sekúnd na 50. X. Krásny blok od Patrick. Na druhej strane Paul Henry, ktorý skúšal svoje šťastie. Patrick. Trent Patrick to skúsi a Patrick. Spoluhráčom výborne našiel. A znova low post, Patrick cez Maťa Kollera. A to sa nedá brániť. Tam ak nepríde vypovod. Golian. Zaváňal trochu krokmi a výborne Patrick zozadu za broku. Opäť v rukách domáceho tímu. Krásna prihrávka. Sabo. Herčák pekne prihral na Patricka. To je snáď najdôležitejší hráč, na ktorého si musia hráči Interu dať pozor. A teraz to veľmi. A pozrite sa. Trent Patrick, výborne. Carruthers. Krásna akcia! Veľké problémy v celom zápase. Sean Langley, proti nemu práve Patrick Langley, ale využil svoju rýchlosť a za nami 3,5 minúty v štvrtej štvrtine. Mladíci strácajú jednu loptu za druhou v tejto chvíli a Patrick to trestá. Defender in the air. Down to Patrick as he eyes the shot clock. Not much time left. 2 seconds spin. Čakal som, že príde takto do smeča. Molárik. Aj na druhej strane. Tam je voľný Sabo, ostal na perimetri, ale nedáva. Ešte Patrick, veľmi vysoká zostáva teraz. Isto takéto stretnutia už potom každý jeden výsledok má veľkú váhu. Stratená lopta na jednej, na druhej strane a nádher. Ďalšie zdvojenie. Patrick. Dobrá prihrávka na Zelizňáka. Ale Komárno stráca, Carruthers na Patricka, ktorý zasmečuje. Tú prvú štvrtinu sledujeme už, prvú štvrtinu, lepšie povedané, prvých možno 5 minút. Gromous, vypichnutá lopta od trénera Patricka, ten zakončuje. Another great defensive possession there. You heard Spear in the huddle talking about the defenders on his back. Samo Molárik s peknou fintou. A krásne! Teraz...
nepresnosť, Patrik to dobehne a zasmečuje. Cousins, Patrik skúsi to s nájazdom a Inter získa loptu, Patrik ide dopredu a bude smečovať a stihol to pred Keishanom Langley. Dragovič stále, Patrik, otočka pod košom, pomoc od Gana a 2 body. A v tejto časti hry pick and roll, Cousins a Patrik a Steven. Cousins sa opäť uvoľní, pri ňom Žiak. Na Patrika, ten dostal loptu, jeho otočka, Patrik pekne. Pokus hry. Karuter z okolo Bojanovského, Patrikova trojka, táto už padá. Patrik a napriek tomu vypálil, ale znovu to nie je presné. Levice ešte neskorovali v tejto štvrtine a Patrikovi sa to prehadzuje na Stevensona, tento skúsi asi 1 proti 1. Rákaj bráni, ešte Patrik doskakuje a dáva. Toto je proste niečo, čo robí Rákaj dobre aj teraz. Gazi. Sabo. Len Sabo za 3 body, nepresný, ale Patrik výborne pod košom. Patrik. Nie je príjemné. 4. štvrtina, finálová 10 minútovka práve odštartovala a trojku dáva. Samovolarik nie, ale trend Patrika. Solčanský, dopredu môže ísť opäť Inter, Sabo, Patrik a ľahká práca. Karuter s Patrikou strážil nepríjemného gambla na doskoku. Patrik po výbornej s prvým košom Interu a Nitra stráca loptu, takže Raders nahadzuje a Patrik takisto. Výborná prihrávka. Raders teraz ale poľahky prenikol, nedal však 2 body, ale Patrik dokončil jeho